Ty koko, to čo mu tam hrá? Haló? Dave White? Haló, no. Ahoj. Môžem ťa poprosiť o niečo? Potrebujem pomoc. No, s čím? Kamo. Neviem ako druhí ľudia, ale akurát som zistil, že som Batman a neviem čo s tým robiť. Ja len tak som ti trošku zavolal. Môžeš pozdraviť keď tak na stream. Streamujem teraz na Twitchi. Neukážem nikomu tvoje číslo, neboj. Ale nech sa ti darí. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Napíšem ti akurát tak na Messenger. Ja som si musel... Nie. Kámo, môj prvý donate. Môj prvý donate, čo ti jebe? Kámo, dávam ti moda hneď. Bro, tu máš, si moderátor. Neviem, či mi to príde. Mám tam donate. Je to tam? Kámo, ty si blázon. Prečo to neukazuje? Prišlo mi to na Paypal, ešte aj na Gmail. Čo ti jebe? Ty si pán. Normálne, ja teraz prídem tam, kde si, normálne, ja neviem, kde si v Bratislave, v Žiline, ja neviem, v Košiciach, v Poľsku. Normálne prídem tebe a dám ti pusu na koleno. Ja neviem. Ďakujem ti krásne. Dobrý večer, pardon, že otravujem, volám z Anglicka, ja tu mám už deň, vidím váš inzerát na Bazoši, môžem sa s vami chvíľu porozprávať? Teraz večer? Ako ja som z Anglicka, pardon, ja som z Anglicka, ja som akurát, ja mám deň, ja mám 12 hodín teraz, normálne deň tu mám, a ja mám vážny záujem o ten počítač. Áno. Mohli by sme sa chvíľku porozprávať? Áno. Čo sa vám snívalo? Dobre, viete čo, dám na redovi. Môžem sa s vami porozprávať? Čo som snívalo? Dovi. What? Dobre ľudia, idem reagovať na toto. Dave White, ďakujem ti za ďalší krásny donate. Si blázon. Si strašný blázon. Vidno, že ťa baví humor a ja som za to strašne rád. Ďakujem ti za ďalší krásny donate. A bro, ešte druhé koleno ti poboskám doslova. Dobre, prosím, nech to dovidne. Dneska ľudia sú takí zlí, že normálne nedvíhajú telefóny. Počúvam rádio Fanfón, volám za Bazoš, som totiž odcestovaný a ja tu mám deň, nevolám neskoro. Chcem kúpiť... Haló, dobrý večer, počúvam rádio Fanfón, chcem kúpiť Felíciu, je to aktuálne? Ešte hej. Ešte hej, nevyrušujem? Nevyrušujem? Chodíme teraz. Ježiš, pardon, ja som zo zahraničia, ja totiž pochádzam z ďalekej, ale z ďalekého štátu. To je jedno, chcem kúpiť Felíciu, funguje dobre? Všetko v poriadku? Haló, všetko v poriadku? Áno, áno. Hej, ale teraz by ste mi asi nevedeli naštartovať, aký zvuk to má. Prosím? Že teraz by ste mi ju asi nevedeli naštartovať, aký zvuk to má. A štartuje všetko. Štartuje? Áno. Joj. Baterka je trošku slabý, no. Ja tak kúpim tuškové, aké idú do toho. Duracell stačí? U nás? U nás? Nie, u nás, áno, u nás. Aj u vás. Ja neviem, Rimácka Sobota aj u vás, aj u nás. Robotník sa kúpiť, bývame. Aha, a tie koberce, čo tam máte, to sú Aladinové koberce? Toko, že keď jazdím vo Felícii, jazdím aj na koberci? Nerozumiem. Ani ja vám. Chcem kúpiť auto a vy tam máte koberce, normálne. Aladinové koberce. Áno. Poď, Laci, poď, už budem. Pardon, čo mi robí tu sestra? Čo robíš, máte priebať? Au! Pardon, a to asi bude omyl. Pekný večer, volám z ďaleka, preto sa ospravedlňujem, ak volám nevhod. Volám za ten inzerát, predám husle. Je to ešte aktuálne? Haló? Nie ste na mesačný? Toto tu čudo by som chcel kúpiť. Nie toto, ale toto. Volám za stromček, volám správne? Pardon, ja som z Česka, ja mám iný čas. Ospravedlňujem, chcem kúpiť, vážny záujem mám. Môžeme sa porozprávať, nevyrušujem? Nie, srandista, myslím vážne. Prosím vás. Chcem stromček, normálne. Vypílili sme náš stromček ako vianočný a chceme do záhrady nový stromček.
Nie je. Tak... Alebo počkajte, tak potrebujem ale aspoň adresu, alebo aspoň ten plot zoberiem od vás. Ten, ktorý tam máte, ten plot. Plot nie je na predaj. Ten tiež na obrázku. No. Dokoľky dáme stream ľudze. Ahoj. Haló? Haló, volám na zoznamku. Ahoj. Ahoj. Koľko máš rokov? Ja 42, ty? Ja 28. Hej. Áno. Máš príjemný hlas. Ja čo robím? Pustila som si porno. Áno. A ty? Ty čo robíš? Počkám. Škrapkáš? Čo si škrapkáš? Hovorím, počkám. Ježiš, prepáč. Máš chuť to cez telefón? Hej, aj ty. Áno. Prosím. Vzdychni, čo najviac vieš. Ja. Jaj. Prosím, poď mi vymaľovať izbu. Nevydržím.